Najsilnejší moment nebol ten, keď som niečo dosiahla, ale ten, keď som si konečne priznala pravdu. Vítam vás pri sérii 33 lekcií za 33 rokov môjho života. A o akej pravde to hovorím? O tej, že som sa celé roky len prispôsobovala. Hrala som roly, ktoré sa odo mňa očakávali. Bola som tá, ktorá vždy všetko zvládne, každému vyhovie, urobí maximum a niekedy ešte viac. Neukáže svoju slabosť. Snažila som sa byť proste dokonalá. Niekedy som robila za dvoch, možno aj za troch. A prečo? Pretože som prahla po uznaní. Po pochvale, ktorá mi v detstve tak veľmi chýbala. Potom, aby som konečne cítila, som dosť. Lenže ten pocit aj tak neprichádzal. A tak, ako som sa naháňala za uznaním druhých, tak som odkladala samu seba. Svoje túžby, svoje potreby. Až som stratila samu seba. Navonok to vyzeralo, že mám všetko, no vo vnútri som bola vyčerpaná. Extrémne ubolená. Keď som si ale konečne dovolila byť k sebe úprimná a priznala si, že toto nie je ten život, ktorý chcem žiť v tej chvíli, sa niečo zmenilo. A to bol začiatok môjho reštartu. Nie, nebola to zmena zo dňa na deň, aj keď by som si to veľmi priala. Bol to pomalý proces, krok po kroku. A úprimne stále pokračuje. Pretože praxa na sebe nie je cieľová rovinka. Je to celoživotná cesta. A ja som sa rozhodla po nej kráčať. A lekcia, ktorú som sa naučila? Keď si dovolíme byť k sebe úprimní, vtedy sa nám otvárajú dvere k skutočnej slobode. A ja sa na vás už teším zajtra pri ďalšej lekcii, ktorú ma naučil život.